Dobré ránko z Austrálie. Dneska som mala budík o 5, pretože sme sa s Val dohodli, že si spolu ideme naposledy zabehať. Stretli sme sa na pláži a behali sme popri Coastal Walku. Podľa mňa nič nie je lepšie, ako začať deň nejakou prechádzkou alebo behom popri pláži. Za odmenu sme sa dostavili na kávičke a ja som sa musela už rýchlo ponáhľať, pretože som sa musela ísť chystať do práce. Urobila som si ľahký make-up, uslala posteľ a vybrala tento cute outfit. Dala som si rýchle raňajky, obula sa a vyrazila som na svoju cestu. Vystúpila som na Martin Place, to vyzerá úplne ako na Wall Street, pretože tu sídlia všetky tie najväčšie firmy. Takže vítajte v mojom office, odpísala som na nejaké e-maily a potom bol lunchtime. Na obed som mala šalát z kalipresu a potom som sa vybrala na Barangaru si ho zjesť. Spapala som svoj šalát a išla som naspäť do ofisu a po práci sme išli s kolegyňami na boxing, na ktorý chodíme každý útorok. Bola to kombinácia boxingu a hitka a potom som sa konečne po celom dni vybrala domov. Zastavila som sa v obchode ešte pre nejakú maličkú dobrodku.